Takže čaute, to som ja Slávo. A dneska natočíme 4. part nášho Skyblocku. A tak proste. Takže Kubo, čo sme tu spravili offscreene? Presne tak, jak môžete vidieť. Spravíme snehuláka. Takže tak. Nevyrastol ešte. Daj mi tú tekvicu, Kubo. Ja som trošku hladný. Daj mi tú ja spravím... Čo nevieš, ak sa robí toto? Farma na sneh? No. Sprav takto. Potom hen to odkopeš, hen tie. Teraz to odkop, Kubo. Nice. Počkej, tak ja si idem spraviť lopátku. Všetko to ide. Nice. Poď. Tak idem trošku snehu nájsť, hej. Tak počkaj. No. Takže takto. Ale trošku file. Čakaj. Tak si to nechám. Dobre, si lopatku. Takže ja trošku vravím, že ja to trošku toto usporiadam, hej. A dám tam sajny. Pri toto truhlám. Takže. Tí melóny by mohli toto. Takže tak. Hore. Čiže ja to trochu toto. Však máme tam 500 stromov. Sa mi lopata minula. Spravíme si bloky. Takto. Máme 32 blokov. Máme aj sugarcane. Ja na to, že nejaký cobblestone, aby sme mali zásobu. OK. Ja za chvíľku umrem, takže ja ti hodím môj krompáč. No, máš. Takže tak. Dneska sa pokúšime natočiť asi normálne Minecraft Survival, že Kubo? Možno to stihneme. Tak. A ja vám poviem, že skúšam jeden nový program na natáčanie. A to je všetko. A bude no, čak presne tak.
A vám pre informáciu hovorím, že Fraps už je odstavený. Dočasne. Takže takto. Sa pozriem, koľko nahrávame. Nahrávame 7 minút. Takže takto. Ja už za chvíľku umrem, takže ja ti dám môj krompáč. Tu máš, Kubo. Aj cobblestone ti dám. Nemá zač. Upravím si trošku mikrofón. A dneska, čo by sme mohli robiť v tomto diele, Kubo? Povedz niečo. Napríklad. Takže spravíme dneska nether plošinku. LOL? Mne sa pred nosom toto strom objavil a ma hitlo. Ten strom ma hitol normálne. To bol file. Doťaž ho ty. Idem odložiť drevo. Drevo. Trošku si to uložíme. Kde máme sneh? Tuto? Dáme ho sem. A drevo si zoberieme odtiaľto aj odtiaľto. A dáme ho pekne sem. Takže ja už umrem, tak to si odložím do česty. Presne tak, ako povedal. A už by sme mohli spraviť tú mob trapku na budúcom diele. Už to možno stihneme. Takže tak. Ten melón by už mohol vyrásť. Aj bože, nemáme nejaký bone meal? Nie, že? Ja skočím dole, lebo nemáš žádlo. Takže som dead. A... respawn. Ja som sa objavil v tom snehuliaku. Ty si to dal úplne fantastický, Kubo. Help. A tekvicu máš? Tak daj to sem, to do rohu. Potom to rozbí. Ja tomu trošku pomôžem. Má sapling. Nedáme si rovno túto cestu, Kubo, von na saplingy. Dobrý nápad, či? Nedali sme to tam mohli dávať. Čo som chcel vlastne? Som chcel drevo, že? Takže potrebujem 8 drev. Takže 8. Ako to usporiať, ale... No tak. By to bolo pekné. Tak ty choď, ja tu zatiaľ toto. Spravím tú cestu. Možno ja tam prídem za tebu. A zober si aj meč. A ďalší strom vyrastol. Takže tu budeme dávať saplingy. Lol, jak sme pred... No nie. No ja už môžem, tak sa zabij. Vyberiem si meč. A saplingy budeš dávať túto, hej, túto. A všetky prírodné veci.
Čo mám u seba kaktusy, ja je? Vlastne neviem. Tak. Hurá! A mne nedáš jeden? Čakaj, ja spravím hen toho typka. Tu. Dík. Jeden stačí však. Ty máš toto, ja som sa zabil pred chvíľou. No. Sapling ďalší. Ďalší. Zasadíme. A ďalší. A odložím ho do česty. Tak. Potom by sme spravili taký veľkú plošenku aj na toto. Nie? Na stromy. Tak vedľajšiu. No tak. Sprav toho snehuláka, ja mám tu tekvicu. Čo je? Idem pre sneh, teda. Alebo ty máš sneh, alebo nemáš? Tak ja ti dám, čakaj. Už idem. Na tu máš. Čau. Jakého budeme volať toho snehuláka? Miro. Dobre, Jožo. Spravím takto. Mám ho ja. Takže ideme asi do toho nezru. Už pomalinky. Takže... Ty to robíš z dreva? Dobre, tak ja budem mať meč, že te budem chrániť. Ja už tam idem pomaly, hej. Takže ideme na netru. Lol, má sapling? Čo tu robil sapling? Počkaj, potrebujem pár cobblestone. Na hlavu ti spadol sapling? Dobre, Kubo. Presne tak. Kde je cobblestone? Jaj. Torče? Ja nemám... Je uhlie... Máme nejaké uhlie? Glowstone nie, zoberiem. Až 7. To spravím zo sní... Ale to sa roztopí, že? Či nie? Tak rýchlo idem tam. Už aj toto, hento, jak sa to volá. Very nice. Akože aby sme nespadli. Lol. Ešte by to chcelo jedno. Či dve, či tri, či štyri. No poj. Ideme... Na tu máš torči, ale ja ich tu dám. Kde ich mám dať? Sem? Uhni. Lol. Nevadí. Kde sú? Mám ich, dobre. Čakaj, ja idem ešte pre to drevo. Drevo, kde si? Tak. Jak sa robí toto? Slab. Nevadí, neviem.
Ja to tam dokončím, čo som začal. Mám iba jeden. Koľko dáva toto? Koľko dáva melón Hungry Barov? Už máme 22 saplingov. Takže ja idem na ty príšery, Kubo. Je tam nejaký skeletón, nejaký pavúk. Ďalší skeletón. A oni sa... toto. Lol? Nič tu není. Sorry. Kde tá diera? Melóniky, kde sú? Není sú. Dobre. Ja už tam idem. Skús, aby nespadol. Dobre. Prečo máš v zadku šíp? V zadnom vačku. Sorry, nedávam ťa. Jo. Nič tu není zas. A kde je tá diera? Už nie je diera. Takže tak. Takže, a čo ideme teraz robiť, Kubo? Povedz niečo. Máme. Ešte 4. Tu. Tuto. Dobre. Máš? Jasný skeleton. Ma dá. No. Ešte. Máš meč? Počkaj, klikám. A čaute. Dík. Prečo drevo v prírodných veciach? Nemá zač. Takže. Jak ťaží? Idem ti urobiť lopatu. Nemáme ani z čoho. Jasné. Čakaj.
To je moje, to je moje. Ja nemám cobblestone. To je ten problém. Takže poďme už... Yes, nice. Aký mám flow? 73, dobre. Jak dáva. Nič. Máte healthnúť. String mám. Jo, drhám. Jeden. Keď spravíme tú mob trávku, Kubo? Však to je druhý. Však toto je už štvrtý, Kubo, tak čo hovoríš? Tak v druhom dieli, no. Takže tak. Glowstony. Neviem, na strojoch, nie? Jak dal, aby tu bolo svetielko? Aby sa spavnovali hentam, iba na tej toto plošinke. Nič z toho. Tak. Takže, teraz potrebujeme cobblestone. Počkaj, poviem sa, koľko natáčame. Natáčame tak 30 minút. Takže už by sme to mohli aj ukončiť, Kubo, nie? Čo hovoríš na to? Lebo celkom dlhý part. Takže my to asi už dneska ukončíme. No, teraz to ukončíme. Možno. Takže sa uvidíme na budúce, čaute.